Hlasné zvuky bubnov sa v utorok 19. novembra rozliehali námestím Slovenského národného povstania v Partizánskom. S myšlienkou, aby bolo deti lepšie počuť, sa už po šiestý raz konalo v meste podujatie s názvom Bubnovačka. Práve deti patria k najzraniteľnejším skupinám spoločnosti a preto trpia najviac. Medzi nami je veľa detí, ktoré sú týrané, zanedbávané, zneužívané. A aby tá spoločnosť začala vnímať, že medzi nami sú aj takéto deti, aby sme začali tú prevenciu smerovať už na deti, ktoré sú v materských školách. November je mesiacom viacerých významných dátumov v oblasti ochrany práv dieťaťa. 18. november sa stal Európskym dňom ochrany detí pred sexuálnym vykorisťovaním a sexuálnym zneužívaním. 19. november je Svetovým dňom prevencie týrania a zneužívania detí a 20. november bol vyhlásený organizáciou UNICEF za Svetový deň detí. To sú také asi tie tri dôležité dátumy, prečo si vlastne organizácie zaoberajúce sa problematikou ochrany detí pred násilím vybrali práve tento 19. november, aby bolo hlas detí ešte viacej počuť. Záštitu nad bubnovačkou preberá každoročne v Partizánskom úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Tuto bubnovačku začalo robiť občianske združenie Slniečko, ktoré sa zaoberá problematikou týrania a zneužívania. A tento rok sa k nemu pridalo aj Národné koordinačné stredisko pre riešenie problematiky násilia páchaného na deťoch. Zapojiť sa mohol každý, či už s bubnom alebo bez, a symbolicky tak upozorniť na dôležitosť ochrany detí pred násilím. Naše deti sú šťastné, keď sa môžu trošku zapojiť do takýchto aktivít, aby boli deti zdravé, šťastné, veselé na celom svete. Teraz sme na bubnovačke a máme nástroje. Môžem teda povedať za okres Partizánske a Banovce, že sme dokázali zapojiť viac ako 5000 detí v materských školách, základných školách aj stredných školách, kde sa dnes v čase medzi 10. a 11. rozozvučia hlasy bubnov. Násilie páchané na deťoch často uniká našej pozornosti. Preto aj takýto druh akcie môže prispieť k zvýšeniu povedomia.